Takže čau všem ľudia. A ja vás vítam pri ďalšom hraní. A teraz si zahráme už Roblox. A bude to Roblox. Tak pripojíme sa napríklad na kamaráta. A pripojím sa na ňo. A zahráme si. No, máme Roblox, zahráme si pranie. Ešte nemá to tú XL pračku. Takže ľudia, máme 10 miliónov. To nám stačí na začiatok. A máme XL pračky. A ľudia, kebyže chcete, musím ma vyhľadať, volám sa Lukas KOO 2O a písmenka 383 čísla. No, hlavné veci. A neviem dať, dobre, zúšime sa dačko, viete tak zvládať. A dáme veci do pračiek. Ľudia, pozrite. Hej, stoj. Stoj. Prestaň. A teraz som ho zasekol dole hlavou. Jo. Ľudia, ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite zanechať odber a like. Môžete aj zvonček. Myslím, než meškali ďalšie nové video. A my hrajeme. Takže... Takže počkáme, kým sa nám to vypere. Máme 10 miliónov. Možno pôjdem kúpiť nejakú XL pračku, dobrú. Za niekoľko miliónov. A bude to mega. Čo to zase robí nejaký diel, čo ju chytím a... Áááá, nechce to pračka, ale ja to tam nedám, sa mi nechce. Takže... 566 tisíc. No to je akurát. Dlho sa to pere. Veci. No, 3, 2, 1. Prestaňte mi chodiť do... Dobre. Takže vyberieme si z pračky. Máme 11 miliónov. Ideme si kúpiť pračku nejakú. XL. Pračečku. Lebo dve XL pračky. No, takže. Môžeme si kúpiť toto, toto. Toto by som si kúpil, ale nemám dostatok. Toto by som kúpil dvakrát. Myslím, to bude vychádzať. Počkajte, skúsim. Chýba mi ešte trošku. Takže tam idem, počkajte. Koľko musíme ešte nahrať? 76. Dobre. Musíme nahrať. Takže. Čo tu píše? Hej, trvoz, bec, ktvor, spie. Ľubenú. Dobre. Idem si dať pračku. Toto, hej. Máme XL pračku. Ale toto dovolno nemôžeme dať nikde. O, to je malá hnačná, je taká malá pračka. Ľudia, pozrite, aké to je veľké. Spin. Jak všetci si čakajú, že máme deti. No takže ideme si spinnúť a uvidíme, čo nám padne. No to tak, aby ste to videli.
90 sekúnd, aby som dostával oveľa viacej týchto coinov. To je, že budeme dostávať 90 sekúnd, aby sme dostaneme dvakrát viac. Takže to je dobré. Ale chcel som nejaké coiny, ale to mi nepadli. Dobre. Rýchlo dáme prať. Výborný. To sa dlho perie. Takže rýchlo to musíme urobiť. To rýchlo vyprať. Ľudia, to je stíhame. Tak to už nestíhame. To sme už. Ale ešte tu možno hore. Koľko ešte sekúnd tam hore? 30, za čo? Stihnem ešte. Jaj, ľudia. To ja z rukou robím. Koľko ešte ľudia? 11 sekúnd. Tam to má 16. Ľudia, mi to seká! Dvojnásobok som ešte stihol. Tak to bol ofus. Tak to bolo dobré. 50 tisíc som dostal. Málo. To je málo. Ja musím radšej mať počítač, Lenovo a na ním si zahráme Roblox. God! Oh, the chose silver. Silver. Dneska snežilo, to je špirikovo, ale už prestane. Dobre, už ja si nemôžeme. Toto len bude. Dobre. O, sa vám to pera. Ľudia, chcete vedieť nový bug? Pozrite. Vidíte na práčku? Tu skočíte. Tu skočíte a potom musíte nejako tam vysť. Ale ľudia, sa spadol! Taký spin by bol. Oh, wow. Mne by bol spawn iPort. No drop. Me and you lean on my ship to mama head. Oh, she's just... Day, son. Dobre. Myslím, že to tak máme. A ideme si ďalšiu XL práčku kúpiť. Ešte dávam. Same XL pračky. Som tak prehnal, ne? Takže, ľudia... XL pračka... 873 tisíc, iba, joj! Ľudia, keď chcete vedieť moje toto, tak pozrite. A mám nahraných len 17 hodín, 35 minút, 41 sekúnd. Takže je to... Oh, nie! Yes!
Prosím, nezoberte mi to všetko, ľudia. Všetci ľudia tu idú. More. A ty nechoď ku mne. Ja idem tam. Nechoď tu, dievčatko. Tam. K ním. Ticho tam. V stredu. Ľudia. Ešte tu zoberieme. O, ľudia, máme 15 kusov. Yes. Dej san. Ale svetím je silno. Pes mi tu bude. Dáme do tej najlepšej, mojej najlepšej pračky. A ešte tam pridáme dačo aj. Ale kamera mi to všetko zobral. Ľudia, prvé donesuj. To koľko donesuj takých. Aj keď ich nepotrebujem, ale aspoň viacej budem dostávať. Koinov. Sýkam mi tu dať kedy. No to kto bude veľa koinov teraz? Takže ja budem vstať za pásom. Však to koľko nesú? No fú, musím mať zlatoríčko tak. Seka to. Kto kupuje? Bo kto kupuje na sebe? Aj, ľudia. Ešte počula chvíľa. Oj, už sa mi tu vypravo! Teda ešte vypravo z toho. Dva mi chýba do 50. Ja už chcem veľa total. Či coinov. To som si myslel, že je total, lebo z Brawl Stars ho hrajem. Ono už ani moc nehrajem. Ale čo vás to hrajem. Takže 1 milión 15. 2 milióny máme. Mám iba. To nahrajeme. Vieme veľa zarobiť, ľudia. Takže máme 2 milióny až 41 tisíc. A pre toto video by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a dúfam, že... Ale nezabudnite nechať u mňa like, odber, zvonček, keď chcete zvonček. Takže vidíme sa zajtra a čaute, jej!